Koko, čau, čo ma sleduje? Určite tajný, more. Mám tu podozrenie na porušenie rýchlosti chôdze. More, Geňo, zejdi rýchlo dole. Som už na spote, za chvíľku nejaký tajný ma tu obšmrtá. Počúvaj ma, môj, neberiem celý, ale len polku. To je za koľko? Za 40? Ne, za 50. Kámo, mám len 40, lebo stratil som pozrieť tú desku, kámo, lebo čau ma sleduje, vidíš, hen je za stromom. Pozri, jak čumí. Teraz zastavil, vyzerajú celkom milo. Asi riešia veci do školy. Dobre, môj, tak tu desku mi dáš teda na budúce. Je, jasne utekam, lebo hen to je 100% kriminálka, môjko, neboj sa nič. Teraz si asi dávajú nejaké poznámky do školy. Ale začal utekať, idem ho asi upozorniť. Kokos, hen ten čo beží za mnou, to keby zistí, čo všetko mám pri sebe, tak som v lochu, čo ti jebe, utekam, mám piči. Pane, idete viacej ako 6 km za hodinu. Čo mi zajebal, že mi hrozí 6 rokov? Jakých 6 rokov? Pane, už idete 10 km za hodinu. Kokot, už 10? Ja to jebem, hen tam ujdem. Už mi ušiel kokot jeden. Na testoch nás neučili takto rýchlo chodiť. Ak ťa toto video zabavilo, nezabudni sledovať môj profil.